Blíži sa čas. Čas, kedy sa zjaví kniha, ktorá nie je len stránkami a slovami. Blíži sa kniha, ktorá nebude jednou z mnohých, ale knihou kníh. Nie preto, že by ju napísal slávny autor. Nie preto, že by ju niekto podporil reklamou, cenou alebo titulom, ale preto, že vychádza z pravdy. A pravda dnes horí jasnejšie ako kedykoľvek predtým. Túto knihu som nenapísal pre slávu, ani pre peniaze, ani pre lajky. Napísal som ju, pretože som musel. Pretože keby som ju nenapísal, dusila by ma každým dňom viac a viac. Vidím, čo sa deje. Vidím ľudí, ktorí veria tomu, čo im hovorí obrazovka. Veria tým, čo ich celý život držia v bolesti a závislosti. Veria jedlu, ktoré ich pomaly zabíja. A volajú to život. Ale toto už nie je život. Toto je prežívanie v systéme, ktorý sa nás rozhodol vlastniť. Jedlom, strachom, diagnózami, vyhláškami, lžou. A preto táto kniha prichádza ako búrka. Ako výbuch ticha. Ako volanie tých, ktorí ešte nezabudli. Ako nádej pre tých, ktorí sa ešte vedia prebrať. Nie som lekár, nie som guru. Som len človek, ktorý pochopil, že ak teraz nevystúpime, zajtra bude neskoro. A tak som sa rozhodol hovoriť. Aj keby to znamenalo byť vysmievaný. Aj keby to znamenalo byť umlčaný. Toto je moja misia. Toto je môj kríž. Toto je môj boj. Toto je moja cesta. V tejto knihe odhalím klamstvá výživy, ktoré nás zotročili. Ukážem, ako z nás urobili pacientov. Ako nás naučili báť sa mäsa a milovať jed. Ako funguje telo. Ako sa lieči duša. Ako sa stávaš opäť človekom. Nie výrobkom systému. Toto nie je kniha. Toto je iskra. A keď raz zapáli tvoje vedomie, už nikdy nebudeš ten istý. Volám sa Ľuboš. A ty práve počúvaš úsek kódu. Kódu života. A na záver sa ťa opýtam. Čo ak si celý život len zábudlivý boh? Čo ak je tvoja duša staršia než všetky mestá, štáty a pravidlá, ktoré dnes poslúchaš? Čo ak vesmír, ktorý hľadáš v ďalekohľade, je ukrytý v tebe? Prečo sa cítiš slabý, keď si bol stvorený z hviezd? Človek nie je produktom supermarketu. Človek nie je diagnóza. Človek je sila. Sila, ktorá sa práve prebúdza. Možno si zabudol, ale tvoje bunky nie. Možno ťa zlomili, ale tvoje srdce stále horí. Možno ťa zmiatli, ale tvoja duša kričí pravdu, ktorú umlčali. Tento svet z teba spravil pacienta. Ja ti pripomínam, že si bojovník. Tento svet z teba spravil zákazníka. Ja ti ukazujem, že si tvorca. Tento svet ti dal meno, rodné číslo, hypotéku a diagnózu. Ale ty si viac. Ty si vedomie v tele lovca. Ty si svetlo v temnote, ktoré sa už nedá zhasnúť. Toto je tvoj návrat. Tvoj čas. Tvoja revolúcia. Kód života. Od lovcov k otrokom sacharidov.